Takže vítam vás Gamermanus. Dneska sa pozrieme na Donut Pro 20 na Gamermanus kanáli, že je tam úplne isté, len také rozdiely v editoch a tak, lebo ja s Donut Pro 20 sa poznám, my sme chodili von, spolu sa proste všetko hráme, ale vyskytla jedna chyba, že ja mu ukážem svoje videá a on mi ukáže jeho videá. A keď ja mu vždy ukážem to video, čo ja som urobil, lebo ja som ho ešte nedal na YouTube, tak to rýchlo urobí a tam dá skôršie ako ja, keď to hovorí, že ja som nekopíval, že to neskôršie ako ja. No a to preto, áno, ale Roblox a môj skin pár 20. No. To neviem, lebo sa to nechce proste scrollovať dole a budem ukazovať, že aké videá má toto, ale neskôr vám ukážem všetky shorty, čo mám ja ich mám strašne málo. Teraz som dal nový short a to je tento. Toto je moje nové logo, ako nie to moje nové logo, ale je to logo, čo robila ja, proste, že úplne okolo mňa. Follow my lead, come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. Toto niekto mi trafia nepíše, komentuje prečo. To bolo potom celkom prakty. World Cup's over, I'm so sad. Let me tell you about the month we had. Spain won and I'm so bad. Argentina made us mad. Hydration break, VAR. Cabo Verde made it far. Bosnia became a star. Bellingham red card. Ronaldo, Neymar done. Norway, Holland had a run. Hey. It's that kind of misery, the kind where you Proste takto, tak. Ale bolo aj také, že aj toto. Toto som mal ako mega aj do Donut Pro 20. Ale ja to tak Donut Pro 20 bolo danko. To som ja dal. Ako už komentátor. Madrid. Hľadám ešte niečo, čo by mi mohlo napadnúť. Dúfajte, píšte komenty, že všetko. Aj like, toto je za frajera. Ja by to dostajem lajku, toto, ale to ako nemalo byť, ale dobre. Aj si tu nepísal komentáře. Dám taký tu. Hey guys. A little less, it looks like you are. A little less, it looks like you are losing interest. These feelings I have for you, but you don't feel the same. So I'll pack all my a little less. It looks like you are losing interest. These feelings I have. Co, nie macie skoro hada?
Ako hej, podľa mňa, taká stromba, on to vyhral, takže môžeme teraz vidieť túto video. Kúknite sa na to video. Toto ja som toto presne ukázal, podľa mňa toto bol dobrý edit, ale kúkaj sa. Je toto dobrý edit, ďalej tam chybu a to je úplne jedno, je to dobrý edit. Čo tam riešiš? Zapamätajte, čo som zapamätal, že to je tento Samuel. Asi neviem, tu iba kopíroval, ale inak stále kopírujem. Ja si nepovedal videa, ale na to. Toto zakrývam na to, co som nevidel. Neznámi ľudia by tam písali, že by boli niekedy odpíšem, niekedy neodpíšem. Toto dávajte like, rozpípate na like na našom videu. A má to písať niečo tak zlieľujte, dávajte tam zlieľujte na všetko. Teda chcem teraz niečo povedať, dokým budem skrovať, že I'm a pancake. som odberá like, lebo z toho doberá si za 30 nemeť, to je mega dobré. Skončíme. No ale fakt dajte mi like a odber. Teraz ideme kúknúť na Dankové videá. Danko X20, Danko. Som dom toto... This sweater looks nice. Can I have? Toto nechápem, že plus like a comment. Toto je úplný sám. Dajme sa. Donut Pro 20. No, sa nedá dať, ale ono, to bolo, teraz je to nejaké nové jeho video. Ale kúkaj, teraz vyhľadáme nové. Dáme tu DMX 20. A kúkajte sa, čo tam, no DMX na rybách, to je úplne super DMX na rybách, že? 20. Aha. No, tak to môžem vyhľadať. No, DMX 20, vidíte? Aj toto, plus odber, like, ty vole, si. No, neviem. Mesa. You should now have found... To si tam koľko to má lajkov? DMX 20 má 124 odberateľov, má 125 a klesá to, choj. A mne to skôr ide do výšky, takže... Ako dobre, hej, som... Toto dajme. Toto, to je úplne, vidíte? 27. A povedz si mi, že on dáva každý deň videa. A ono to je 27. A úplne to odkopíroval. Takže úplne iba, ten nápis je tam úplne niečo iný. Alebo hej, ešte my sme... Teraz počujete, úplne to isté, ja som dal to úplne skôršie ako oni, vidíš? A ja som dal úplne skôršie ako oni, a on dal úplne všetko isté. Hey guys. Toto. Počkajte, no. Aj toto úplne odkopíroval, videli ste tam aj
možno, že 9 na toto má, už si nepamätám. A little less, it looks like Ako you 15 are komentov, ja tam losing písal. interest. Ako? These feelings I have for you, but you don't feel the same. So I'll pack all my a little less. It looks like you are losing interest. These feelings I have for you, but you don't feel the same. Jakože on má toľko veľa videí a má toto je tak veľa týchto lajkov a nič to mi tak ľúbe, ale kámo ja nechápem, keď máš ale toto je pravda, ja keď The cross inside the Cathedral of Notre Dame is still standing. A Texas community left in awe after a devastating fire burned down this church. Except for that, a lone cross left standing. Don't put bananas in. čo tam dal? Ja sa s tým niekam Do you really think that I could care if you really don't like me? Find somebody. fejky. You're Ideme nájsť to video, čo on ukazoval, že ja versus TMX20. Ja som mu to popravde ukázal, ale tie hejty tak stále nevymazal. Kamo. No to ako DMX20, Danko20, ako dobrý, kamo, ale som lepší ako on, 20 na odberol 197 videí. Dneska dávam ďalšie video, už som dal vlastne to gamer toto, ale kde to je? Neviem to nájsť môj. Ojojojojoj, kamo, idem ešte hore, ale brato neviem nájsť. Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto. Passo bem solto. Passo bem solto. Na festa do fim de semana. Ľudia, vidíte, že som nenašiel novú hru, tak ako nové to, bože, kámo, som zapomínal. Som nenašiel to video, ale môžeme si aktuálne zahrať Roblox a pretože nehrám vôbec Roblox, už teraz úplne to nuda. Tak si vďaka vám musím dneska dostať na vrchol styla Brainot. A to bude. Lebo ja mám svoje brainoty na svojom účte, bo tam včera nový update, takže budem vám to žiť. Admin abusy, bez reklam, proste bez ničoho, tam to bude, ale... bro, ešte stále nejakého debilina. Fishboard. Aký bro fishboard, debilina. Fishboard. Dobre, vole, super. Fishboard. Dobre, ty vole. Aj! Tak to je super. Bandito Axolito. Kamo, to je úplná debilina. To je moje. Orcalita Orcala. Čo ti dával na
Fishboard. Cicleteira, bicicleteira. Yes! Yes! Kámo! 47 miliónov! Bože, kámo! Oh, what the hell this now? Takže toto ste vyhrali 45 miliónov. Prvej noci nad milióny, takže ako ja sa s vami zatiaľ lúčim v tomto videu, ale zajtra už vám ukážem všetko nové. Čaute!